Prosím, na čo sa hráš? A pacienti? Tie nechám na vás. Ja mám v sobotu casting. Čo máte? Casting. Do reklamy. Na chips. Potrebujete, aby vás niekto nerušil? A ja to viem vybaviť, ale potrebujem vedieť dôvod, prečo. Všetko, čo robíte, robíte s jasným cieľom. Zatím, smrť neviny to nie je, pretože potrebujete čas. To nezáleží vám. A na kom? Na niekom, koho tam máte? Potrebujete čas, ktorý ja vám viem zariadiť. Ale musíte prejaviť vôľu, niečo za niečo. Nezáleží to na mňa, prestan to skúšať. Odkáž svojim, ak teda nejaký máš, že som celé oddelenie zabezpečil. Mám tu toho vyše 10 kg. Nech berú ohľad na pacientov. Každý strategický bod je pod kontrolou. Dvere, okná, iska. Vidíš, stoj! Hey! Hello! Kým tu bude tento rámus? Nebavím sa o ničom! O ničom! Do ničom!